kategórii žien v Lani skončila na prvom mieste, pretože bola jediná žena v súťaži. Súťaží s traktorom John Deere, čo vidíte napísané na boku. Obsah motora 1.9 turbo diesel, klasický Golf, dvojka však, nápravy, kula, kolesa predné, vetrieska, zadné vetrieska, prídavná prvná kula, Michaela Trnovcová súťaží spolu so svojím manželom, ktorý v Lani skončil na druhom mieste. V súťaži sa nám staví neskôr. Pred 3 mesiacmi začali s manželom stavať dom. Včera ešte údajne do večera boli na streche, ale teší nás, že dneska sú v Sielnom a súťažia na Sielsku. Týka sa to hlavne veľkých traktorov a odvážnych traktoristov. Napravo od štartu stojí zelená Tatra. Kto má chuť, môže si skúšať, či ju dokáže svojim traktorom potiahnuť. Za to sú špeciálne body a pivogrády. Na štart a môžete skúsiť, pokiaľ dokážete potiahnuť zelenú Tatru, ktorú nám tu priviezol Jaro Klušák zo Sielného. Je takisto veterán našej súťaže. Zúčastní sa všetkých ročníkov. Jedna zmena je taká, že keď prišiel tu tak mu na štarte máme pripraveného Miroslava Koutiara z Moravského Veselého so svojím traktorom Šípak. Začali stavať dom a ešte včera večer boli na streche. Zaujímavosťou tohto traktora, že ich doviedlo aj pred oltár. Bol ich svadobný voz, čiže doviesli sa pred oltár na traktore. Pred ňom sa zúčastnil so svojím traktorom na Zlíve a súťaží podobne. Alebo len sníval o tom, že tento rok to by... A skončil s časom 93 sekúnd.